Z roka na rok je tých detí viac. Už teraz sa mi zdá, že to je plné miestnosti takýchto malých predčasne narodených detí. Aký je ten tlak veľký na vás ako na personál? Personál je tiež veľmi dôležitý aj pre celý ten výsledok, ako to bábätko dopadne. Takže mnohokrát ten tlak je veľký, pretože väčšinou tieto predčasne narodené deti sa rodia v takých cykloch, že ich je jedno obdobie, ich je strašne veľa, že nemáme ich kde ukladať, že naozaj aj sú vo veľmi vážnom stave klinickom, čiže potrebujú naozaj veľmi veľa personálu, ktorý ich vie zabezpečiť. Potom sú niekedy trošku kľudnejšie obdobia, ale väčšinou ten tlak je na personál veľký. Tie sestry sú v strese, samozrejme nie len ohľadom klinického stavu toho bábätka, ale pracujú aj s rodičmi, s matkami, majú samozrejme aj problémy z hľadiska technického, lebo mnohokrát niektoré prístroje majú problémy, čiže nemáme tu napríklad technikov, čiže tí dievčatá sú väčšinou univerzálne zorientované, že vedia aj s prístrojmi, aj s tým dieťatkom, aj s tými rodičmi, čiže potrebujeme tu človeka, ktorý je veľmi šikovný, veľmi aj psychicky stabilný a samozrejme aj teda, čo sa týka vedomostí, veľmi na vysokej úrovni. Takže toto je inkubátor, ktorý je špeciálne výhodný pre nezrelých novorodencov, pretože má 2 steny a tie 2 steny sú dôležité, aby sa nám to dieťa nepodchladilo. Čiže my musíme pre tie nezrelé bábätka zabezpečiť stabilnú telesnú teplotu, nahradiť tú maternicu, aby sme mali konštantne zabezpečenú teplotu, plus prvé dni aj vlhkosť. Čiže v tomto inkubátore vieme nastaviť vysokú vlhkosť, teplotu, ktorú dieťa potrebuje podľa toho, v akom sa narodí týždni. Ďalej teda máme tu osvetlenie, ktoré nám umožňuje pracovať s tým bábätkom, keď potrebujeme nejaké invazívne vstupy, alebo aby sme vôbec videli nájsť žilu, takže to je tiež veľmi dôležitá súčasť. Je tu samozrejme vnútri vysúvací madrac, keď potrebujeme s tým dieťaťom ešte nejaké zákroky robiť, takže tiež si ho môžeme vysunúť. Dá sa samozrejme otvoriť ten inkubátor, aby sme tam dieťa vôbec vedeli vložiť a potom ho už zatvárame a pracujeme len cez dvierka, pretože tým otvorením samozrejme tam to teplo uniká a to sa snažíme, aby bolo vnútri. Ďalej máme prístroj, ktorý je určený na riadené dýchanie pre bábätko s monitorom, s obrazovkou, kde sa nám znázorňujú potom aj grafy, ktoré nám hovoria, ako to dieťatko dýcha a čo máme spraviť, aby sme zoptimalizovali dýchanie. Má samozrejme aj zvlhčovač, lebo tie plyny, ktoré prichádzajú do bábätka, musia byť zvlhčené a ohriaté. Ďalej tu máme monitor vitálnych funkcií, ktorý podobný sme mali aj v tom nákupe z výťažku z plesu v opere. Čiže to je taký náš policajt, ktorý tu stráži to bábätko, napojíme ho. Je to samozrejme prístroj, ktorý je neinvazívny hlavne, čiže napojí sa na dieťatko senzor, ktorý nám ukazuje, ako má okysličenú krv, ako mu pracuje srdiečko, môžeme tam sledovať krvný tlak, môžeme samozrejme aj invazívne ten krvný tlak, keď zavedieme do artérie senzor, tak môžeme sledovať kontinuálne krvný tlak bábätka. Takže toto je taký policajt, ale samozrejme najdôležitejšia tá sestra, ten človek, ktorý to tu všetko vyhodnocuje, lebo nie každý alarm, ktorý sa ozve, znamená, že s dieťaťom je zle, lebo môže sa hýbať, tak ako teraz to vedľajšie bábätko. Takže to sú tie prístroje a potom je tu ešte samozrejme stojan s dávkovačmi infúzií, čiže tam vieme presne namiešať roztoky, ktoré to dieťatko potrebuje. Dneska moderná intenzívna starostlivosť hovorí, aby sme už od prvého dňa dávali dieťaťu umelú výživu. Kedysi sme dávali len glukózu, dneska už vieme, že musíme dať aj aminokyseliny, aj tuky, pretože ten výsledok sa ukazuje, čo sa týka mentálnych výkonov, aj v závislosti od výživy, čiže je to veľmi dôležitý faktor, takže tam máme infúzne roztoky, ktoré si dávame presne do
do tej pumpy, ktorá to dávkuje na mililitre za hodinu, alebo keď aj lieky podávame mnohé, napríklad antibiotika sa podávajú v 30-minútovom intervale, že nemôže naraz to dostať to dieťa. A pre koho teraz konkrétne je pripravený tento inkubátor? Kto sem príde? Teraz každú chvíľu sa narodí bábätko okolo 800 gramové, ktoré nerástlo u maminy v brúšku, je nezrelé, 30. týždni sa má rodiť, takže toto všetko je pripravené na príjem, aj teda samozrejme ďalšie pomôcky ešte.